Dokážte, že pre kocku ABCD EFGH platí, že rovina ACH je rovnobežná s rovinou EGB. Toto na prvý pohľad zrejmé tvrdenie musíme podložiť príslušnými matematickými vetami. Máme teda dokázať, že rovina EBG, čiže červená rovina, je rovnobežná so žltou rovinou, teda s rovinou ACH. Vety o rovnobežnosti hovoria, ak rovina obsahuje dve rôznobežné priamky, ktoré sú rovnobežné s druhou rovinou, tak tieto roviny sú rovnobežné. Druhá veta hovorí, ak je priamka rovnobežná s niektorou priamkou roviny, tak je s touto rovinou rovnobežná. My teraz v červenej rovine EBG nájdeme dve rôznobežné priamky, ktoré budú rovnobežné so žltou rovinou ACH, a potom môžeme skonštatovať, že celá červená rovina bude rovnobežná so žltou rovinou. Takže vyberme z červenej roviny EBG napríklad priamku BG. Táto priamka je rovnobežná s priamkou AH, pretože útvar BGHA je obdĺžnik. Ďalej v červenej rovine môžeme vybrať priamku BE, ktorá je zasa rovnobežná s priamkou CH, pretože útvar BEH C je obdĺžnik. Priamky BG a BE sú rôznobežné a obe sú to priamky roviny BGE. Keďže priamka BG je rovnobežná s priamkou AH, tak určite bude rovnobežná s celou rovinou ACH podľa druhej vety, ktorá hovorí, že ak je priamka rovnobežná s niektorou priamkou roviny, tak je s touto rovinou rovnobežná. Podobne, keďže priamka BE bola rovnobežná s priamkou CH, tak priamka BE bude rovnobežná s celou rovinou ACH. No a tým sme našli v červenej rovine dve rôznobežné priamky, priamky BG a priamku BE, ktoré boli rovnobežné so žltou rovinou, a preto celá červená rovina EBG je rovnobežná so žltou rovinou ACH, čo sme mali dokázať.